Pozor, nezapichujeme. Nezapichujeme názvy klubov do tatami. Dobre. Môžete sa do viacej hľadov postaviť. Vážení priatelia, milí cvičenci, vážení páni rozhodcovia, dovolte by, aby som vás privítal na prvom ročníku turčianskeho pohára, ktorý sme sa rozhodli zorganizovať takto ako medziklubovú súťaž. Hlavne pre tých, ktorí nejak často na súťaže nechodia, aby troška okúsili, čo to súťaž znamená a aby sme sa spoločne poznali, zabavili a aj porovnali, kto ako dobre cvičí. Dnešné súťaže budú prebiehať v karate kata a v kobudo. Máme 5 kategórií. Chlapci do 8. kyu, dievčatá do 8. kyu, zmiešaná kategória chlapci a dievčatá od 7. do 4. kyu vrátane, následne kategória na 3. kyu a potom máme kobudo. Budeme vítať kluby a vítam pekne teda klub Goju-Ryu Banská Bystrica. Klub Fatra Turčianske Teplice. Karate klub Fatra Martin. Karate klub Okinawa Dolný Kubín. Karate klub Seipai Martin. A na záver karate klub Dolný Kubín. Zároveň mi dovolte, aby som predstavil rozhodcovský zbor, ktorý bude na dnešnej súťaži pozerať, ako cvičíte a hodnotiť vás, dávať vám známky. Dovolte, aby som predstavil hlavného rozhodcu súťaže pána Viktora Smejkala. Ďalšími rozhodcami sú pán Novosad, pán Bialek, pán Krč a pani Terenová. No vážení cvičenci, takisto by som vás chcel privítať na dnešnej súťaži rodičov, priateľov a všetkých, ktorí dnes vám budú aj fandiť. Len taká malá informácia, keď nastúpite na ten kata alebo kobudo, zahlasíte názov kata, rozhodca hlavne vám odpíska, potom budete cvičiť. Dobre, čiže je to na pišťalku. Prosím k divákom, keľské šomeny, rej! Rozhodcom, otageny, rej! Takže by som si teda dovolil považovať túto súťaž za otvorenú. Dámy a páni, začneme kategóriou do 8. kyu chlapci.